Čo by ľudia mali vedieť o jazyku a čo má spoločné logopédia a šport? Jazyk je v prvom rade sval. Je potrebné, aby tento jazykový sval bol dostatočne silný a pružný. Preto je niekedy potrebné začať oromotorickými cvičeniami, ako pri iných svaloch v našom tele, môže trvať niekoľko týždňov, kým sa jazykový sval spevní. Ako sa nazýva disciplína zaoberajúca sa cvičením jazyka? Táto disciplína sa nazýva oromotorika. Je to cvičenie jazykového svalu, používajú sa rôzne pomôcky, ako je napríklad slamka, pierko, palička, potom obrázkový materiál. Sú tu znázornené rôzne cvičenia, ako s týmto jazykom cvičiť. Je dôležitý tréning? Áno, tréning je veľmi dôležitý. Sú to najmä artikulačné cvičenia, je to s danou hláskou, sú to rôzne spojenia a pozície. Potom je to logogymnastika, sú to cvičenia v slabikách, slovách, vetách a riekankách. Čo je cieľom rečového tréningu a ako ho dosiahnuť? Cieľom rečového tréningu je fixácia hlásky, je to najmä správny rečový vzor, podpora rodičov a svojho okolia a potom je to automatizácia hlásky, je to v bežnej hovorovej reči, sú to rôzne texty. Je možné využiť na precvičovanie výslovnosti aj hru? Áno, hry na precvičovanie hlásky a výslovnosti sú veľmi dôležité. Sú to najmä pomenovanie obrázka, spojenie tohto obrázka s rôznymi vecami, spojenie s prídavným menom, aký, tvorenie vied. Ako si môžeme pomôcť, ak sa človeku nedarí správne vyslovovať hlásku? Ak sa človeku nedarí správne vyslovovať hlásku, túto hlásku vyvodíme. Pomôžeme si, buď je to mechanicky, je to pomocou rôznych pomôcok, ako je špachtla, prst, palička, slamka. Potom je to substitučne, je to pomocou náhradnej hlásky. Je to vlastne spojenie dvoch hlások. Čo je výhodou mechanickej metódy? Dieťa pri mechanickej metóde môže lepšie pochopiť, ako má jazyk kmitať a vyvodený zvuk motivuje k ďalšej terapii. Je to napríklad prstom, paličkou, sa ukáže správne miesto artikulácie. Uveďte príklady substitučnej metódy. Akú hlásku sme nahradili inou a prečo práve takto? Substitučná metóda je to vyvodenie hlásky pomocou inej náhradnej hlásky. Je to vlastne hláska, ktorá má blízke miesto artikulácie ako hláska, ktorú chceme vyvodiť. Napríklad pri vyvodení hlásky R použijeme D. Drak je zelený, ddak je zelený. Tričko je biele, tdíčko je biele. Princezná má šaty, pdíncezná má šaty. Kto môže pomôcť pri tréningu výslovnosti a ako postupovať? Väčšinou je potrebné, aby si slova s hláskou nacvičil najskôr rodič, aby to vedel správne predviesť dieťaťu. Dieťa najskôr opakuje slova po rodičovi. Rodič poskytuje správny rečový vzor. Po niekoľkých dňoch cvičenia hovorí slová samo dieťa, rodič sa iba pýta, čo je to? Keď dieťa dokáže dobre vyslovovať slová, je vhodné začať tvoriť jednoduché vety, v ktorých sa dané slovo vyskytuje. Ako motivovať dieťa alebo človeka a dosiahnuť pokrok vo výslovnosti? Hra je veľmi dôležitá. Dieťa má pocit zábavy. Sú to rôzne cvičenia, napríklad roztrihate kartičky, vozíte ich autom, pričom si vždy pomenujete, aký obrázok nakladáte. Alebo vyberáte z tajného vrecúška obrázky a pomenujete ich. Alebo malý zajko skáče a na ktorý obrázok vstupí, ten musí pomenovať. Nie je potrebné cvičiť dlho, stačí niekoľko minút denne. Dôležitá je pravidelnosť, každý deň chvíľku.
Aké rady by ste dali pre cvičenie výslovnosti? V prvom rade cvičiť nenásilnou hravou formou, ako sme už uviedli vyššie. Cvičenie výslovnosti vysvetliť rodičovi. Potrebný je správny rečový vzor, rodič a jeho okolie. Ďalej sú to cvičenia pred zrkadlom. Vidí dieťa pozíciu jazyka, pery, zuby. Cvičenie treba spojiť s bežným životom. Na výlete, v domácnosti, pomenovanie rôznych predmetov.